Čaute ľudia, ja som Matias a vítam vás u nového videjka a dneska je to ďalší diel Business Tour po dlhšej dobe. Ak bude páčiť a chcete ďalšie pokračovanie Business Tour, sami ste si odhlasovali, že chcete ďalšie hry, tak dajte like, aspoň 5 lajkov pre ďalšie pokračovanie. Nápad na ďalšiu tvorbu, odberať zvonček pomôže vždycky a my pomôžeme snad business a poraziť všetkých okolo nás. Sa nám bude dariť. Niečo, to je prvé takéto videjko, ktoré točím s webkou. Takže môžete dať like, napísať, či chcete takto s webkou videa. Je to takáto teda menšia. Dajte vedieť, či sa vám vyhovuje, či nie. Pane mi pomôžiť. Vyberte sa štia, máme dali, ešte keď bývame dvaja. Keď sa to po mne darí. Uvidíme teraz. Každopádne začína super kokos niečo. Nebudem to čítať celé. Zaujímavo. Minimálne teda dva festivály sú na Sydney a na Prahe. To môže byť hodne zaujímavé. Oni sa rozbeli, no. Ja už to vidím, moja tradičná hra začína tým, že padnem niekomu na p***o. A nie, Šanghaj. Šanghaj bereme, nejaká investícia do začiatku sa určite vždycky hodí. Potom už človek musí rozmýšľať technicko-takticky, čo kúpiť, čo nekúpiť, do čoho investovať. Lebo človek si síce povie, že má 2 milióny, ale nemusí to b***ť. OK, Hamburg. To sú také tie mesta, ktoré ľudia hodne kúpujú. Hamburg, Berlin, Londýn, samozrejme New York, Las Vegas, Chicago je klasika. Lebo oni sú dokopy dosť výhodné. Keď mu skočím na poličko, no jasné. Kypr. To už by nebol ono, keby som niekomu neskočil na poličko. Nádhera, samozrejme super na svetové turné. Ináč teraz tu Sydney by bolo dosť dobre. Červený ide na pláže zatiaľ. Už má dve. My zatiaľ máme iba Šanghaj a máme Las Vegas. Tak to berem, to je investície. A zase je to mesto, ktoré budú všetci určite prekupovať a keď sa bude dať, tak určite zbúrajú alebo ho nejakým spôsobom poškodia. Je to úplne jasné. To je práve jedno z tých miest, kde je jedno a na jach vylepšie stojí proste Las Vegas. Vždycky ide dole. A vzáte sa, že to tak bude v tejto hre. Som si tým takmer istý. OK, Praha a Tokio obsadené. A ten Paríž ešte by tiež nemusel byť zlý. Ten skáče na šancu. 25 tisíc, nech sa ti páči. Gratulujem a či ti k tomu pošlem aj rajčinu, pozeraj. K tým 25 tisícom, aby si nebol hladný, predsa len. Doba je zlá, vonku teplo. No schválne. Poplatky. Výborne. Prešiel som v podstate celé kolo, mám Las Vegas a Chicago a idem ešte raz. OK. Madrid, no dobre, no je tam ten karneval alebo šampionát alebo čo to tam je, takže sa to ešte ako tak oplatí. Ako investícia možno. Ale je to tu plne dobre zahraté. Ja mám tí dva slabé a Vegas. Žltý to má dobre rozohraté, no. Uvidíme. Ideme, hádeme. Rím. No nech budem ho kupovať, určite ne. Žltý kupuje Sydney, Londýn, okej. Tam má monopol. Tak to by sa oplatilo, určite. To sú také dobré monopóly. Hamburg, Berlin,
Sydney a Lyon, Paríž by bolo dobré. No a ja platím samozrejme na plážach, jak ináč. Ak teraz nepôjde na Sydney, že ty, tak bude blázen. Vyzerá by ste kúpiť a zobrať kúpovite. Super. Ja mu ho nezeberem. Ale berem Paríž. Tak to už, to áno. Paríž berem. To je dobrá inštitúcia. 500 000. A on ide samozrejme na Sydney. Ty, to bude drahé. To on bude tak 1,5 milióna, ne? Keď to dá... OK. Jaj, on nemá peníze. Á, tak proto to nedal navyše. A teraz musí predávať. Ou. Ne, proč nedal na Marcel, lebo nemá peníze. Ne, že ako ja bych mal, ja mám 52 tisíc. Ale ja dúfam, že pre... Jak Prahu, tak Tokio. A pôjdem cez štát, ideálne. Zelený si tam kempí. Ten má v klide. A červený ide za ním, expert, no. Doslova. A kde zobrať ten 1,6 milióna, to by ma zajímalo ako reálne. A dobre, ide máš svoje. Nice. Zoberiem hotel. Sa ani neoplatí, ne? Mám iba 300 tisíc, zobrať nebudem. Musím pošetriť. A dobre, kúp tu pláž. On zase nemá na pláž. Má? A má, dobre. Pokazil červenému potenciálny plážový monopol. A zelený. Kde bude draho? Typujem, že v Chicagu. A ne v Tokiu. Ani moc ne, ako 800 tisíc. Ako pre mňa to je likvidačné, ale akože... Stratený ostrov, tak ja si teda idem za... Na stratenom ostrove mám čas. Iná cena by bola, keď sme sa tam všetci stretli. A vsáďte sa, že padne Paríža alebo Las Vegas. Paríž. Ja keby som to nevyprávial. Hlavne, že tam je Tokio za... Však počkaj, že ty to, tebe príde karma. S tými 180 a pritom ma na to ani neskočil. A ešte 11. Výborne. Ja samozrejme počkám si, ja skôr hodím páry. A nehodím. My som mohla. Že ty dá šampionát na Prahu. Tak ja 1,5 milióna, ty vole. No. V Prahe bude dráze. Taký Berlín by sa docela hodil. A neviem, či ani na ňom mám. Koľko stojí Berlín? 200 tisíc, no. Na najmenším mám, ale to je tak všetko. A on si tie samozrejme vylepší Sydney. Logické. Teraz sa tam bude už trošku drahší. 700 tisíc. Au. A vidíš? To je tá karma. Ty hajzel. To máš za to, že si mi zbúral. Tu Paríž. Úplne v prdeli. Pekne čo si kúpil. Ha. Tu máš. Tu máš ešte. Dávcek. Mačko. No co má ten zelený? Zemetresenie. Ak zbúra ten Paríž, tak ho zabijem na mieste. No proto. Už som sa lakil. Ako to už keby teraz išiel, keď tam má Prahu za 1,5, tak to už by ma ako p***ne nasral. Teraz idem ja, že no. A zasa ne, to je smola. Poviem, že oni si zatiaľ nahrabú peníze, tento mi nezebere mi, lebo
Nice. Okrem experta, tak obidvaja sú pán v dosť blbom situácii, no. Neže ja by som bol v ale Berlín. Nice, to som presne chcel. Sice budem bez peniaz chvíli. Ale Berlín beriem. Tým nasrem červeného, tým zeleného. Nasrem vyššie ľudí. Hlavne nasrem sa seba, keď teraz skočím na Londýn alebo Sydney. Ako nemusíte obskakovať ten Paríž je tam úplne verejný. Je v pohode, nemusíte sa akože o ňoho on vás nekusne. Rím, svetový šampionát, ok. Zaujímavý tah. Ja na to aj tak nemám. Koľko mi chýba reálne? 35 tisíc, no. Tak bolo na tady v Madride. Naštevu. Ale ináč ako Berlin, Paríž a Las Vegas je dobrá kombinácia. To je docela veľmi slušná kombinácia. Pararapapam, param, param, ten sa pokúšal monopol. Ono by sa hodilo zrušiť toho červeného, lebo ako on má hodne peniaz, má dve plány, ale ináč v podstate také nič, Praha, a ja na ňu nemám. Výborne, proč vždycky, keď idem točiť, tak vždycky mi proste začne tam 1 300 000 upozornení letať na ten telefon. Vždycky. Zelený v problémoch decentných, podporí žltého. No, a Čína je v prdeli. Papa. Čína dolietala. Neč, ono to Tokio tam dole znie lákavo, ono, akože ono to je v podstate taký naporiv. Dostihla Sasko. Reálne, jak často tam niekto skáče. To je minimálne. Tam skočí človek možno raz za 5 kol. A tá investícia do Tokia 800 tisíc za ten barák, čo tam v súčasnosti je ako hodne veľký randál. No zelený predpokladám, že si zoberie monopol Praha Tokio a to bude bolet. To bude hodne aj keď o, má na to peníze, má peníze minimálne 8, ja skočím zase. Reálne musím skákať proste po tých najdražších možných poličkách, čo tam sú. Ty vole. Priad Berlin. Prdele. Keď už to vyzerá trošku nádenie, tak ne, proste začne skákať po tých najdražších blbostcách, ktoré tu sú. A teraz keď znova skočím na ten Berlin, tak mám už asi šlachtra. No jasne, on si bere... On si bere... monopol. Nezebral. Jej, ten debil na to nemal peníze. Mohol byť taký debil? No. Červený mi to trochu vynahradil. Ešte tu je, že odkúpovať, no som sa lakal. Ale povedz mi, kde zebral 1 900 000. Dáme to samozrejme na Paríž. 22 milióna, ok, to by mohlo dosť vrátiť za tých 7 minút ešte. No, už sme dovrátili. Sydney 2,2 milióna, to tiež boli docela. Samozrejme nikto na tú Paríž nebude skákať, ani keď je tam turné, ani keď je tam mini svetový šampionát.
Moje pláže sú proste moje, ja si idem pláže, tak tu plážový rezort normálne. On si skočí na svoje. Keď tam skočil dokoľvek iný, tak som rád. A za tých 3,2 milióna fakt nesem rád. Ešte, že to zabere zelený, ktorý to dá. Na Chicago, na Hamburg. Za 100 Tokio. 3,2. To by docela bolelo, co si budeme vyprávať. To by bolo, že ahojte chlapci, ďakujem, že som si tam mohol zahrať. Lebo samozrejme po mojich poličkách nikto neskáče. A nechápem, jak ten červený má furt 2 milióny. Má vôbec toto zmysel komentovať? Ne, že bych to nehovoril. Že páde na toto kýlo a teraz ho zničí. Sleduj. Presne sa to povedal, že a teraz pôjde na to kýlo 32 mela. BUM! Presne rovná čárka. OK, no tak toto dosledujeme však akože v pohode. Niečo z toho vystrihám. Ako penězovo je na to najlepšie... Už ne červený, už zelený. Ktorý to má... Nemal Tokio Prahu. Čo som slepý. OK. Zelený na tom je dobré. Ten má... New York. Netuším fakt, co sa tam stalo. Červený Kazišuk, mu zbol, to je jasné. Má na to dosť peniaz, šetril celú hru, ten v podstate celú hru nic nehral. Žltý už pomaly odchádza, ten už nevládze. A má stále zaujímavý monopol. Do toto vyhraje... Ako ak to skončí na peníze, tak pravdepodobne zelený vyhraje. Ešte 3 minúty, no uvidíme. Ale už nie je ani svetové turné, kde by mohol dokoľvek z nich zatiaľ zbankrotovať. Aj keď podľa mňa toho zeleného by to štipo iba len tak... ...ne. Ale sa tým by to možno zbankrotovalo. Pararam pam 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 pam. A zelený... Čakajte, prečítam to. Kokos... s mlekem. Akože kokos s mlekem, alebo niečo na ten zmysel. Ten si ide po svojich. Ten sa netrápi nejakými, že by skákal na tudzí polička. Žltý bude mať svetový šampión na dnom. Toto by mohol byť zvrat, keď mu niekto skočí reálne na tú Sydney. Za 4 mega. Tak to bude kurňa bolet. No, tak ani ne. Červený to mení. Ja bych to dal na Lyon. Správne. 5 mega, OK. Tak toto bude bolet všetko. Hotel Las Vegas, aby ho nasal, to je jasné. On si to vylepší tiež na hotel určite, v Sydney. Toto môže byť zvrat jak svinia, lebo... Alebo aj nie. Keďže zelený si ide svoje, svoje polička. A teraz tam má pekný nábeh, jako. Raz, dva, tri, štyri, piet. A je v Lyone a v prdeli. Aj keď som schopný veriť tomu, že by to ešte utáhal. Keby všetko predal. No som samozrejme ide ďalej, ne. Zelený neprehraje. On čituje.
Jasné. Kam pôjde červený? OK. To si podľa mňa úplne nevychytal, aj keď nerozumiem, čo týmto chcel akože skúsiť. Keď už by som vylepšil Paríž. A mal bych tam monopol kurňa drahý. Ale však... OK, snad si rozumie. OK, žltý, ahoj, vítam ťa u nás v klubičku. Koľko dostane? 2700, no? Pekne. Dokopy 3 melóny. No? Toto je moment, ktorý môže zvrátiť celú hru. Lebo červený má dve pláže a zelený má jednu, tak to nič. Reálne, ak teraz vstúpi zelený jemu na ten Lyon, tak sa nič nestane, lebo expert víťazí. OK, to bol koniec hry. Každopádne ďakujem vám za zhrnutie videa. Ak sa vám páčilo a chcete ďalšie videa s webkou, zjer, dajte like, aspoň 5 lajkov pre ďalšie pokračovanie. Ďakujem za zhrnutie videa, majte sa krásne. Nezabudnite na ten odber a zvonček a čau.